že máte za sebou posledný zápas v sezóne, tak ako by si ho možno zhodnotil? Čo ja viem, tak prvý polčas sme hrali dosť dobre, ale to teplo je hrozné, ty kokšo, to sa nedalo behať, proste si unavený hneď a čo ja viem. A druhý polčas už bol dobrý. A čo, myslíš, že ste si povedali niečo v kabíne cez presávku, že sa to zmenilo? Hej, tak chalani, to trochu sme to pocelili, ale... No, čo? Ale dobre, sme hrali. Si dal gól na 2-0, takže ako si to videl, celú situáciu? Ja by som ani nevystrelil, len to mi... Aďo Baraník mi zakričal, že vystrelil a potom som videl brankára, že je vzdialený od brany, tak som ho to skúšil. Si zahral teraz pol sezóny v Doraste, takže ako sa ti hralo ten prechod so žiakov? Tak dobre sa mi hralo, aj keď chalani trochu prestali chodiť a brali tu na ľahkú váhu, ale mohli sme postúpiť, no ale ja viem. Neviem. Mesto pokašľali sami. No. Asi ste trochu sklamaní z toho, že sa nepostúpilo, ale myslím, že na budúcu sezónu by sa to mohlo podariť. No isto, majú prísť aj noví hráči nejaký, tak dúfame, že vyhráme, že postupíme, ty kokšo, lebo to, čo sme predviedli tento rok, prvá polka bola fest výborná, ale druhej sme to pokašľali. Dobre, díky.